Pre tých, ktorí nás nepoznáte, tak by som začal takým krátkým predstavením našej spoločnosti Vadstore. Spoločnosť je na trhu od roku 2013. Čo sa týka nášho pôsobenia, tak sme momentálne na 12 trhoch. Z toho na 5 trhoch máme reálne aplikácie, ktoré momentálne spravujeme a vlastne ďalej na tieto trhy reálne implementujeme nové riešenia. Čo sa týka našich pobočiek, tak nájdete nás ako v Anglicku, tak v Nemecku, tak aj v Česku. Našu centrálu nájdete v Anglicku a čo sa týka Českej republiky, tak máme náš vývoj nášho energy managementu, keď to takto nazvem, a platformy, ktorú nazývame Podium, lokalizovanú v Brne. A takisto vlastne z Českej republiky poskytujeme kompletnú podporu našim zákazníkom na Slovensku. Čo je ešte, aby som dodal k tomuto vlastne rozdeleniu, tak Anglicko a Nemecko sú našimi projektmi, kde riešime hlavne financované projekty. A čo sa týka Česká a Slovenska, tak vidíme veľkú oportunitu hlavne v systémoch, ktoré sú buď to na projekty ako front of the meter, ako pred elektromerom, alebo behind the meter pre zákazníkov hlavne v rámci B2B, alebo výhradne v rámci B2B. Tak ja by som začal trošku zo širšia, predtým než sa vrhnem na na ten slovenský a na ten český trh, ktorý som sa viacej pripravil. Vidíme tu také 3 hlavné dopady a tie dopady vlastne reagujú na to masívne nasadzovanie obnoviteľných zdrojov v rámci energetickej infraštruktúry. To znamená, máme extrémnu a postupne sa zvyšujúcu volatilitu cien. Takisto veľké množstvo hodín so zápornou cenou a čo takisto vidíme hlavne v tej solárnej oblasti je práve extrémna kanibalizácia obnoviteľných zdrojov, ale hlavne so zameraním práve na tie fotovoltaické systémy. To je asi dosť zrejme. Keď sa pozriete na tú tabuľku, ktorú vidíte vyššie, tak to je informácia z OT z Česka a vidíte, akým štýlom vlastne dochádza k nárastu tej volatility v rámci jednotlivých rokov. Tá volatilita je na tom trhu extrémne citeľná a vidíme to napríklad aj na tom Slovensku, čo sa stalo 11. mája, pokiaľ sa nemýlim, záporná cena 200 eur. Hej. Takže to je práve tá spodná hranica tej volatility. Vytiahol som si tu aj jeden graf z Anglicka. Keď sa pozriete na tú ľavú stranu z vašej strany, tak tam vidíte množstvo záporných hodín v rámci rokov. Je to rok 2024 až s predikciou na rok 2027. Vidíme tam, koľko hodín vlastne v kumulatívnom vyjadrení očakávame v roku 2025 a v roku 2026. Malo by tam byť dosiahnuté v rámci Anglicka až 1000 hodín so zápornou cenou elektrickej energie, čo je obrovské množstvo, ale čo je zaujímavosťou, keď sa na ten graf pozriete, tak rok 2027 má pokles v týchto množstve negatívnych hodín. Čím to je spôsobené? Hlavne tým, že Veľká Británia má momentálne schválených cez 120 gigawatt hodín v rámci kapacity pripojenej do sústavy. Takže očakávajú, že dôjde k relatívne zníženiu tej negatívnej, tú počtu hodín negatívnych cien, ale určite sa plne neeliminujú. Prešiel by som plynulo na jeden príklad zo Slovenska, kde sme pomáhali spoločnosti Energia ako agregátorovi, kde sme dodávali batériový systém o veľkosti 1,5 MW, 1,6 MWh. Ten business case je pomerne známy, to znamená podporné služby FCR, to čo je u nás na Slovensku možné. Dodávali sme kompletne integrované zariadenie s prepojením na terminál podporných služieb. Ale čom by som tomuto nadviazal, lebo tento prípad je vám známy, ale keď sa vrátim naspäť do toho Anglicka, tak vlastne vidíme na tom trhu hlavne z histórie, pretože my sa častokrát pozeráme na to, čo sa dialo na tých západných trhoch, tak vidíme práve, že systémy, ktoré boli na začiatku v Anglicku nastavované na FCR, to znamená frekvenčnú reguláciu,
boli častokrát dizajnované ako systémy 1C, dokonca 2C, to znamená polhodinové systémy. A tieto systémy následne prechádzali alebo vo veľkej miere prešli už na úplne iný business case. To znamená, tak ako boli na začiatku nasajzované a tak ako mali slúžiť nejakému business caseu, tak ten business case sa v pár rokoch úplne zmenil a teraz väčšina týchto systémov funguje práve na dennom trhu alebo vnútrodennom trhu. A tam by som vlastne podotkol dôležitosť premýšľania vlastne do budúcna, aký bude práve správny business case pre to dané batériové úložisko alebo pre ten daný systém. Takže nepozerať sa len na to, čo teraz práve vychádza, alebo to, čo sa teraz páči tej banke, ale pozrieť sa na ako dlhodobý príbeh toho systému. Predsa len takýto systém má byť v prevádzke minimálne 10 rokov. Keď sa pozriem trošku do Česka a otvorím aj túto tému, tak sme extrémne šťastní, že prešlo Lex OZ3. Lex OZ3 ukotvuje hlavné pojmy ako akumulácia, to znamená standalone batériové úložiská, možnosť ich využitia práve pre podporné služby, tak ako je vlastne prípad Energe. Ale ja si myslím, už to bolo povedané, že Češi sa na nás ako doťahujú. Ja si myslím, že nás dokonca aj trošička predbehli. A to hlavne z toho titulu, že budú môcť poskytovať službu AFRR, čož u nás na Slovensku momentálne nie je možné. Uvidíme, ako dopadne, aký bude záver vlastne SEPSky k tej štúdii, ktorá prebehla. Možno už máte k tomu niekto väčšiu, lepšiu informáciu a momentálne ešte nie. Tak uvidíme. Takisto je dôležitý pojem agregácia flexibility, to znamená agregácia malých, menších zdrojov a možnosť poskytnutia služieb SVR, podporných služieb, tak aby vlastne ten systém sa dokázal stabilizovať ako kompletný energetický systém, tým pádom brániť sa tým vplyvom, ktoré sme si na začiatku, alebo tým dopadom, ktoré sme si na začiatku povedali. Ja by som ešte zmienil jeden konkrétny prípad z našej inštalácie. Máme tu inštaláciu komerčnú, to znamená nejaký priemyselný park, v ktorom sa nachádza fotovoltaický systém, batériové úložisko a naše riadenie toho systému, to znamená náš energy management systém. Keď sa pozriete na ten ľavý graf a ten spodný ľavý graf, tak vidíte vlastne, ako bol ten systém prevádzkovaný počas dňa. Vidíte tam ružovou alebo červenou čiarou krivku ceny a modrými stĺpcami je zobrazená spotreba elektrickej energie toho daného zákazníka. To znamená, ten systém bol riadený tak, aby došlo práve k nabytiu a využitiu tej nízkej ceny elektrickej energie a následne, aby tá naakumulovaná energia bola využitá počas tej vysokej krivky, tak aby došlo čo najväčšiemu benefitu, potažmu úspore pre toho koncového zákazníka. Na tom pravom grafe je zobrazené práve porovnanie systému s a bez optimalizácie, to znamená, vidíte, ako kumulatívne stúpal benefit, to znamená, aký je tam rozdiel medzi toho, keď ten systém nebol riadený, alebo keby ten systém nebol riadený a keď ten systém bol riadený. Čo je ešte možno k tomuto dodať, je práve to, že dokážeme takýto systém prípadne rozšíriť o zapojenie do SVR a tým pádom je možné ešte vytvoriť pridaný benefit pre takéhoto zákazníka. Tak, ja som to možno stihol trošku skôr, tak by som to tak iba v jednoduchosti uzavrel. To znamená, čo z toho všetkého vyplýva, čo sa vlastne na tom trhu deje. Tá situácia, ako je, nie je úplne priaznivá. Keď sa pozrieme na tú stabilitu siete, veď vidíme aj to, čo sa udialo, už bolo niekoľkokrát spomenuté, ako v Portugalsku a Španielsku. Takže tá situácia nie je úplne priaznivá, čo sa týka siete, ale na druhú stranu vytvára veľkú oportunitu pre podnikateľov a takisto pre investorov, ktorým sa otvárajú práve dvere využívať nové technológie. A my stále hovoríme, že batériové úložisko je nová technológia. A to už si myslím, že je zo stola, pretože batériové úložiska sa už dlhodobo využívajú. Viem, že sme trošku boli pozadu Slovensko a Česko, ale dlhodobo sa využívajú v tom zahraničí, práve skôr na tom západe a sú efektívne nasadzované a potvrdzujú svoje business casey svojou prevádzkou.
A iba doplním, čo sa týka spoločnosti Vatstore, tak môžete vidieť pomerne veľké množstvo referencií a pomerne veľké množstvo zaujímavých partnerov a zákazníkov, s ktorými sme spolupracovali historicky, alebo spolupracujeme. A týmto by som chcel len povedať, že sme samozrejme pripravení k tomu, aby sme podporili či už investorov alebo podnikateľov v ich ceste lokálnej optimalizácie, to znamená za elektromerom, alebo optimalizácie pred elektromerom. Takže za mňa asi všetko. Ďakujem krásne všetkým za pozornosť.